Sa páči. Dobre teda. Tak v prvom rade by som vás chcel všetkých privítať na dnešnom AZU webinári a možno z začiatku také technické inštrukcie. Poprosím všetkých, aby si vypli mikrofón a kameru, aby sme sa navzájom nerušili. Keď budete mať nejaké otázky na Milana, môžete ich dávať tuto, do tohto chatu. Na konci diskusie si na nich zodpovieme. A takže moje meno je Marek Petriľák a som koordinátor pre projekt AZU. AZU je aktivita zvyšuje úspech. Je to národný rozvojový projekt, ktorý sa snaží prepájať vysokoškolské prostredie vysokoškolákov s praxou. V tejto situácii aj takouto formou online webinárov, ale tiež ponukou stáží, pracovných príležitostí, mobilít a prednášok priamo na univerzitách. Takže vítam vás na dnešnom webinári s Milanom. Vítaj, Milan. Ďakujem. Dnes sa budeme venovať téme, ako vyzerá spolupráca alebo ako vyzerá nejaký život influencera. Tak možno na úvod by som chcel povedať, že asi všetci, ktorí sa prihlásili, poznajú Milana a možno niektorí nie, tak na úvod, keby si mohol nejak priblížiť, že čo je, ako vzniklo to pseudonym alebo ten web, tvoj cestovateľský Milan bez mapy a ako si začal túto tvoju cestu životnú. Ale asi to je životná cesta. On to začalo pred 8 rokmi, keď som bol ešte študent na Erasme v Estonsku a neviem, že či ty si bol niekedy na Erasme. Áno, tiež som bol. A kde si inak bol? V Kordobe, v Andalúzii, v Španielsku. Lebo presne, ja som rozmýšľal, že kam by som išiel na Erasmus a všetci riešili Španielsko, Taliansko, Rakúsko, Viedeň a ja som tam videl takú jednu ponuku, že Estonsko, rozmýšľal, že Estonsko to znie tak veľmi exoticky a to bol zimný semester a tam bolo, že minus 21, tma, neustále a všetci sa ma tak pýtali, že ako vyzerá to Estonsko a v rámci toho Erasmus študentského života asi to tak bolo aj v Španielsku aj v Estonsku, že tej škole je tam len ako taký doplnok. Áno. Tak som tam mal veľa času, tak som sa rozhodol, nevedel som spať o nejakej tretej noci, vonku snežilo a som telefonoval s mamou a ona, že ako to vyzerá v tom Estonsku, tak mi napadlo, že napíšem jeden článok o tom, ako prebieha celý ten Erasmus, to Estonsko. A to bolo pred, v decembri to bude 8 rokov a dnes patrí ten blog medzi najčítanejšie na Slovensku, je to moja práca na plný úväzok a baví ma to, respektíve tým napísaním toho prvého článku som zistil, že aha, že toto je asi niečo, čo ma baví, budem to robiť častejšie, ja už to robím 8 rokov. Super, super. A možno keď sa opýtam, že ak si napísal ten prvý článok, hneď už si mal napríklad aj tú svoju doménu, alebo ako vzniklo to, ten názov, že Milan bez mapy, alebo kde si možno pre tých účastníkov, ktorí by chceli začať niečo také písať, že kde si najprv uverejnil ten prvý článok, hej? Úplne prapôvodný prvý článok. Ja som tú doménu nezakladal hneď. Akože ten názov bez mapy som si vymyslel. To nemalo žiadnu hĺbku. To mi proste prvé napadlo, že bez mapy. Mm-hmm. Tak tú hĺbku som potom tomu hľadal dodatočne to vysvetlenie, že čo to znamená, to je pravda. Ale ten úplne prvý článok to bolo na nejakom Google blog alebo niečo také, bloger alebo niečo podobné. Ale potom som zistil, že asi chcem mať vlastnú doménu, lebo ma bavilo celé to okolo toho stavania tej web stránky, pluginov, WordPressu a tieto bežne dostupné platformy nemajú toľko možností, čo si vieš na vlastnej doméne spraviť na vlastnom hostingu, tak som sa potom rozhodol normálne zarezervovať doménu bezmapy.com, bezmapy.sk a tam to je odtedy. Mm-hmm. Čiže nevzniklo to, že nejaká silná myšlienka, že bez mapy, ale proste je to iné, je to proste jedinečné a potom si tomu vymyslel ten príbeh. Áno, lebo všetci sa pýtajú, čo to znamená, tak ten príbeh som si musel vymyslieť, respektíve dotvoriť k tomu, lebo to celé prvoplánové bolo naozaj, že chcel som písať článok a potreboval som názov na registráciu do toho blogera, tak mňa to bez mapy. No a dodatočne som si k tomu potom dotvoril ten príbeh, že je to také, samozrejme, že ja cestujem s mapou, lebo keď ješ do nejakého cudzieho mesta, tak chceš vidieť, že kde čo je, tak tam zoomuješ tú mapu. Ale je to skôr také slobodné cestovanie, že možno nejak, že to není na itinerárované, že ráno o 8, ranejky, o 10 odchod autobusu, že je to také slobodné, že je to také možno bez plánu, alebo no proste bez mapy. No, jasné. A možno ja ťa, neviem, ja som ťa asi začínal sledovať tiež už od začiatku, ešte keď si akože dosť
asi si aj začínal, alebo si fičal na YouTube kanály. A možno by som sa opýtal, že kedy si tak začal, možno nie je to správne slovo, že považovať za influencera, alebo kedy si začal uvedomovať, že OK, už vplyvňujem asi nejakých ľudí, mám nejakých followerov, a že OK, tak idem možno aj takým smerom, že sa zaraďuješ do toho kvázi fachu, že som travel influencer alebo travel blogger, ľudia ma čítajú. Vieš čo, ja som sa akože za... Ja nemám rád to slovo influencer, lebo ono v podstate nič nehovorí o tom človeku, aha, lebo influencer môže byť aj bloger a youtuber a to je také akože viac rozdelené a viem si po tým viac predstaviť, ale mi sa pýtal na to, že kedy som sa začal respektive považovať sa za influencer. V podstate nikdy, ale mňa tak začali ľudia oslovovať s tým takým trendom, ktorý prišiel na to na Slovensko 2 roky dozadu, keď sa začal rozbiehať ten influencer marketing. Predtým my všetci hovorili digitálny nomád, to bolo také slovičko, ktoré sa používalo pred influencerom. Predtým to bolo iba bloger, ale ja sa stále držím toho, že ja sa považujem prapôvodne za nejakého blogera. Mm-hmm. Hej. A možno, že na Slovensku je viacero takých travel blogerov alebo travel influencerov, ktorí sa tomu venujú naplno na 100% a ktorých to živí, ako si ty nás na začiatku spomenul. Alebo nie je ich toľko veľa, že? Lebo je veľa takých, ktorí cestujú a ktorí o tom píšu, ale možno nie je veľa takých, ktorí sa aj tým živia. No, pokiaľ viem, neviem, na čom zarábajú ostatní, ale akože áno, pravda tých travel blogerov je na Slovensku ako huby po daždi, lebo to tiež prišiel taký trend. Ja keď som s tým začínal v roku 2013, tak na Slovensku bol asi jeden travel blog, ktorý bol písaný v slovenčine a ten už dneska neexistuje. Ale ja som to potom to travel blogovanie na Slovensku začal popularizovať, čiže tých travel blogerov potom bolo stále viac a viac. Ale dávno, kedy si tam vládla taká myšlienka, že travel blogger by mal písať po anglicky. Ja som tiež začal skôr písať že dvojazyčne, ale potom som si uvedomil, že vtedy dávno bola na slovenskom trhu veľmi veľká medzera v tomto, že všetci travel blogeri, respektíve nebolo ich tak veľa, písali po anglicky, lebo chceli osloviť ten zahraničný trh a pre Slováka, ktorý je na Slovensku, si nemal čo prečítať v slovenčine. A tak ja som to začal proste písať po slovensky, lebo som v tom videl priestor a asi to bolo dobré rozhodnutie, teraz anglické články nepíšem už vôbec. A asi som sa zamotal a zabudol, aká bola tvoja otázka. Počkej, moja otázka bola, že či je veľa takých travel blogerov, influencerov na Slovensku, ktorí sa tým živia, kvázi. Áno. Ktorí sa tým živia, aktuálne by mi napadli traja so mnou a potom by mi možno napadli ešte nejaké ďalšie blogy, ktoré sa tým živia, ale tí blogeri majú popri tom nejakú vlastnú cestovku. Takže myslím si, že dokopy je nás možno 5. Takých, ktorí reálne to máme ako full-time job alebo full-time job a popri tom na základe toho tam tí ľudia majú nejaké cestovky. Tak tiež možno prejdem na ďalšiu otázku. V rámci toho travel blogingu, alebo vlastne travel blogera, alebo influencera, ktorý príjmy ti prinášajú najviac, akože najväčšiu časť toho zárobku, alebo toho tvojho príjmu? Videl som, že máš na webe aj nejaký akože shop a sú tam nejaké knihy, ktoré si napísal v spolupráci s inou influencerkou alebo travel blogerkou, ak si dobre. Hej, dobre. A potom sú tam nejaké spolupráce s nejakými buď značkami alebo s nejakými firmami, ktoré ťa oslovia. Ako to máš rozdelené v rámci nejakého percentuálneho rozdelenia toho príjmu? Vieš čo, ono je to úplne zaujímavé to sledovať. Ja už aktuálne si toto tak spisujem, lebo pripravujem knihu, ktorá vyjde v marci na jar 2021 a tam chcem toto presne zahrnúť. Ono, keď sa pozrieme na to celé, na tú dĺžku tých 8 rokov, tak ten môj príjem vždy nejaký bol, ale vždy to bolo niečo iné a vždy sa to proste menilo na základe toho trhu. Kedy si to boli zaplatené PR články na blogu, čoho už je... Ale nie také klasické PR články a všetky články, ktoré sú zaplatené, píšem sám doteraz. To kedysi veľmi fičalo,
Potom som tam sa snažil rozbiehať ten e-shop, lebo som sa vlastne nechcel živiť iba reklamu, ale chcel som mať nejaké vlastné produkty, takže to mi istú dobu fičalo, ale potom som tomu prestal venovať pozornosť a to už tiež nie je smer, ktorým chcem ísť. A aktuálne to je hlavne reklama a je to vo väčšej miere dneska hlavne Instagram, lebo ten je úplne že na vrchole všetkého aktuálne. Ale aj to už mám pocit, že sa trošku začína meniť a teraz ja sa snažím dosiahnuť takú rovnováhu, lebo vždy to bolo také, že vždy som mal z niečoho príjem, ale vždy to bolo, že niečoho bolo veľa a potom to doplňali nejaké ostatné zdroje. Ale snažím sa to aktuálne tak trošku vyvažovať, čiže aj keď mám nejakých klientov, tak im ponúkam také ako keby, nechcem to nazvať balíčky, lebo to znie hrozne korporátne, ale keď mám proste nejakého klienta, tak chcem, aby tam bol proste nejaký zaplatený výstup na Instagrame, zaplatený článok, aby to bolo proste celé také ucelené, aby to nebolo proste len Instagram alebo len blog, lebo keď je to také celé prepojené, pôsobí to podľa mňa profesionálnejšie, celá tá kampaň, celý ten výstup a možno aj tak ucelenejšie pre toho čitateľa potom, vlastne followera čitateľa. Mm-hmm. Takže personálne to nemám nejako rozdelené, lebo to sa neustále mení. A to sa mení každým rokom v podstate. Kedysi som ešte zo začiatku sa venovala nejakému freelance copywritingovaniu, čo už teraz nerobím vôbec, našťastie. ale to sa mení a chcem to tak hlbšie zanalyzovať a chcem to potom zahrnúť do tej svojej knihy, ktorá bude budúci rok. Super. Tak možno aj sa opýtam ďalšiu otázku. Že koľko takých spoluprác za ten čas, takých väčších, si už zrealizoval? Hej, akože všimol som si, čo som vlastne ťa sledoval, mal si nejakú spoluprácu s jednou bankou, momentálne minulý rok s nejakým potravinovým domom. Ale vieš aj tak, napríklad robíš si nejakú analýzu, že neviem, ako dlho ti trvajú nejaké spolupráce, koľko si už takých spoluprác realizoval v rámci tvojho pôsobenia? Akože vedel by som sa na to spätne pozrieť, ale nejaké konkrétne číslo nemám, ale takto. Tie spolupráce, áno, sú tam, ja sa vždy ich snažím poňať z toho, aby to bolo cestovanie, lebo predsa len tí ľudia ma sledujú kvôli tomu cestovaniu, lenže ja na to potrebujem zarobiť, na to cestovanie, tak potom, keď mám nejakých klientov, respektíve keď mám klientov, tak vždy sa to snažíme nejako zaobaliť do cestovania, čo je samozrejme. Väčšinou sa to podarí, veľa spoluprác odmietam, lebo teraz hlavne je éra Instagramu a chodia mi ponuky na také spolupráce, ktoré by som asi ani nevedel nejako spracovať do toho, aby sa to dalo proste zaobaliť nejako do cestovania, aby sa to toho cestovania dotýkalo. Takže tak, ale tiež aj tento segment sa postupne mení, ako to vnímam a chcem, aby sa vyvíjala v mojej strane do toho smeru, že by som mal spoluprác menej, aby keď si proste pozeraš ten blog alebo Instagram, aby to nebol jak katalóg z Kauflandu, lebo. Ale chcem mať spoluprác menej a chcel by som mať spoluprác určite menej, lebo potom sa vieš viac sústrediť na alebo, ale chcem mať tak, že dlhodobé. Že radšej robiť menej a mať skôr dlhodobé kampanie, lebo tam mám potom nejakú istotu nejakého príjmu aj na ďalšie mesiace, že to proste není jednorazová spolupráca. A týmto smerom by som chcel ísť, že postupne prestať v ideálnom svete úplne robiť jednorazové spolupráce, ale aby boli proste dlhodobejšie. Čo sa ale netýka napríklad, lebo OK, my sa teraz bavíme hlavne o Instagrame, lebo ten teraz fičí, ale ja veľa spolupracujeme s rôznymi krajskými organizáciami a miestnymi organizáciami cestovného ruchu, ktoré ma volajú na rôzne prestripy, kde vlastne si u mňa objednajú článok o ich regióne, o ich kraji, o ich meste na blogu, ktorý je proste na tom blogu a ľudia si ho čítajú a tam je proste zhrnuté všetko, čo tam vidieť a oni tým vlastne sledujú príliv turistov do tohto regiónu. A tam sa ale tieto spolupráce nedajú asi robiť dlhodobo, lebo tam spravíš proste prestrip, prídeš tam, napíšeš o tom a asi by nemalo zmysel sa tam vrácať znova. Možno na pripomenutie, ale hovorím, také tie klasické Instagram spolupráce, ktoré poznáme, presne čo si menoval, tak sa snažím postupne dostať do toho levelu, aby som mal tých kampaní menej, ale aby boli dlhodobé, ideálne ročné, dvojročné, s jedným konkrétnym klientom. Super, super. Aby to malo nejakú konzistentnosť aj celé tie... Áno, to aj na ľudí lepšie pôsobí. Ja som napríklad už ambasádorom Tatraty, už to bude štvrtý rok. Áno.
A to úplne funguje, lebo tí ľudia si ma s tou značkou úplne už spájajú, už im tá reklama na to Tatraty nevadí, lebo sú na to proste zvyknutí. A proste veľakrát mi ľudia posielajú fotku Tatraty, že ahoj, že pijem Tatraty a proste vznikne tam taký mikrosvet, by som povedal, že proste, že ľudia si spoja Tatraty, spoja si Milana bez mapy a vidia to tam pravidelne, čiže vedia, že to je pravidelná spolupráca a celkovo to pôsobí tak oveľa lepšie, ako keď sa tam raz za mesiac objaví niečo, čo už potom nikdy tam u mňa nevidia, neuvidia. Mm-hmm. Jasne, jasne. Dobre, a možno ďalej k tým spoluprácam. Možno keby si našim poslucháčom nejak tak priblížil, že ako vyzerajú napríklad plánovanie alebo tvorba nejakej tej spolupráce, vznik tej spolupráce, neviem, osloviť a nejaký zadávateľ, nejaká firma alebo agentúra, a potom ako to prebieha nejak, keby si mohol ten proces, aby si možno vedeli tiež predstaviť, že to nie je, že ti napíšu, že ahoj Milan, môžeš tam dať 4 fotky z Tatraty a ty, že jasné, dáme ti za to 5000 eur. Hej, ak teraz som len... to sa len akože trošku... Bodajky. Ale vieš, čo myslím, že ako prebieha ten proces? Áno, áno, vždy je tam nejaký zadávateľ. Najčastejšie to býva nejaká agentúra. Dajme tomu, že, OK, ty Marek, teraz máš nejakú svoju firmu, dajme tomu, že, no, máš firmu a najmä si nejakú agentúru, ktorá ti proste osloví nejakých influencerov a pripravíte nejaký plán. Ona, tá agentúra tých influencerov osloví, hovorí, že sa bude jednať o takúto kampaň, cieľom tejto kampane je toto, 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 viditeľnosť značky, ja neviem, zvýšenie predaja. Ty tej agentúre pošleš svoju cenovú ponuku, ona tá agentúra samozrejme oslovuje aj ostatných a oni to všetci, tá agentúra to dá do takého jedného PDF-ka alebo do takej prezentácie a pošle to tebe ako klientovi. Ty si to potom prejdeš, rozhodneš sa, do čoho ideš, do čoho nejdeš, porovnáš si. Tá agentúra ti tam aj spraví analýzy toho influencera, že aký má dosah, sú na to rôzne metriky, hype auditor a podobne. Čiže ty sa rozhodneš, povieš agentúre, chceme tohto, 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 agentúra znova osloví mňa a už tam proste riešime ten kreatívny koncept toho, že ako to bude celé vyzerať, čo tam bude zahrnuté, či tam bude blogový článok, či tam bude instafotka, instastory, post na Facebooku alebo neviem, YouTube video. Dohodnete sa a potom už sa to vlastne celé rieši, ty tie výstupy pripravíš, pošleš agentúre na schválenie, agentúra ich prepošle tebe ako zadávateľovi, schváliš to a potom sa to vypublikuje. Je to vypublikované, tam si to žije nejakým svojim životom a po nejakých 5-6 dňoch ja spravím screenshot, pošlem štatistiky spolu s faktúrou agentúre, agentúra prepošle tebe. Čiže tá agentúra je tam vždy v strede, no nie vždy, ale je to vo väčšine prípadov. Mne osobne sa lepšie robí mimo nejakých agentúr, lebo trošku to tie agentúry podľa mňa niekedy zbytočne predlžujú tým preposielaním, ale zase chápem, že majú tam svoje opodstatnenie, ale osobne radšej komunikujem priamo s firmou. Ale hovorím, keď je to nejaká veľká firma, tak oni všetko riešia cez svoje agentúry. Mhm. Takže tak to nejak vyzerá, ale to som teraz veľmi zovšeobecnil, lebo hovorím, kampaň sa liší od kampane a tam toho môže byť... Všetko záleží na tom, čo vlastne dohodneš ty s tým influencerom na nejakej cene a čo všetko od neho chceš. A tu je to veľmi dôležité dať tomu influencerovi alebo tomu blogerovi nejakú kreatívnu alebo nejaký priestor pre vlastné nápady, lebo už sa mi aj párkrát stalo, že som konkrétne dostal zadanie, že musí to vyzerať takto, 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 musí tam byť napísané toto, toto, toto a takéto spolupráce väčšinou odmietam, lebo ja mám nejaký taký svoj vlastný. A to asi každý má taký svoj vlastný štýl, vlastný spôsob komunikácie a nemám rád, keď mi niekto zasahuje do tej kreatívnej stránky. Z toho dôvodu, lebo tam už sa potom stráca to, kvôli čomu ma tí ľudia sledujú, keď sa tam trošku tam... Ale zasa samozrejme rozumiem, že ty ako klient si teda zadávateľ a potrebuješ tam mať nejak niečo tým odkázať, zvýšiť proste predaj svojho produktu alebo... informáciu o svojom produkte, takže tam sa potom hľada taký kompromis, aby tam bola zachovaná aj tá stopa toho influencera, ten podpis toho influencera a aby tam bol vlastne aj tá správa, ten message toho, že vlastne za čo ja dostanem zaplatené. Uh-huh. Presne si odpovedal tú moju ďalšiu otázku, čo som sa chcel pýtať, že sa stretávaš väčšinou s tým, že ti vlastne tie agentúry alebo tí zadávateľia nalinejkujú celý scenár, že OK, napríklad takto bude vyzerať táto spolupráca a ty
ty už sa riadiš podľa toho, alebo nechávajú ti vlastne viac voľného priestoru, aby si tam nechal tú svoju identitu. Takže vlastne... Dobre si povedal slovo identitu, ja som tomu hovoril podpis, ale identita znie lepšie. Akože ja som rád, ja uvítam, keď mi má agentúra alebo klient nápad, ako by to mohlo byť spracované a toho ja to viem potom chytiť a nejak to vyšperkovať už podľa seba. Čiže keď je tam nejaký ten prvotný input, že chcem, aby to vyzeralo takto, tak ja už to vlastne mám sa od čoho odraziť. Akože, samozrejme, že viem vymyslieť kampane úplne že z nuly, ale to mi trvá viac času. Čiže dojde ti taký brief, tomu sa hovorí brief, tam je napísané, že čo na fotke musí byť, ako to chce komunikovať a od toho ja už sa viem potom odraziť a vlastne tam dávať do toho tú svoju identitu. Ale vlastne máš spolupráce, kde vytváraš ten content, ten obsah tej spolupráce len ty, že ty si ten kvázi kreatívec, ktorý vymyslí to, keď oni ti povedia, teraz to uvediem úplne na príklade, ktoré sme sa bavili, že Tatra ty, a oni ti povedia, chceme, aby proste si ľudia spájali náš nápoj omamný s cestovaním, tak proste ho len nejak promuj, maj ho na svojich fotkách, ja neviem, na každej, neviem ktorej, alebo proste ti povedia, že presne, že takto má byť ten produkt položený, taký má mať význam na takom mieste, že vytváraš ty ten obsah, vlastne celú tú kreatívu, alebo je to tiež nejak rozložené, že agentúra, klient, ty a od toho sa potom odvíja aj vlastne tá výška tej sumy, tej spolupráce? Sa veľa otázok spýtal, točkaj, postupne. Áno, ten obsah vytváram ja, ale hovorím, som rád, keď je tam nejaký taký prvotný input toho, že ako by si to možno predstavovali, aby som potom nemusel prerábať fotografiu, ale celá tá kreatíva je vlastne vo mne. Čo sa týka Tatraty, tam máme úplne perfektnú spoluprácu, tam je úplne super chemia medzi nami, že tam to mám úplne vo svojej režii. Potom oni tam mávajú sem tam nejaké tematické veci, napríklad pred Veľkou nocou, tam bol taký, že tematický drink, čo sa týka Veľkej noci, alebo Vianočný, tak sa to tam potom prispôsobuje, ale väčšinou to je na mne, ale keď tam majú nejakú že konkrétnu tému, tak to mi povedia, za čo sa tiež veľmi teším, keď tam príde taká téma, lebo opäť to vo mne vytvára nejaké nové myšlienky, ako by sa to dalo spracovať. A čo sa týka cena tej spolupráce, tak tá záleží od toho, aký je počet tých výstupov. Či to je jedna fotka, či sú to dve fotky, či je tam účasť možno na nejakom evente, či to ide aj mimo Instagramu do nejakého printu, takže to všetko závisí od toho, koľko toho oni odo mňa chcú. A možno koľko ti trvá nejaká príprava toho výstupu? Hej? Napríklad, ja neviem, keď sa dohodnete na tých dvoch fotkách, tak to je vlastne, asi to nie je tak, lebo ten tvoj Instagram vyzerá tak akože dobre, tak asi to nie je tak, že si to odfotíš a hneď to tam dáš. Že ako dlho ti trvá proste pripraviť ten kontakt napríklad aj pre toho klienta v rámci, čo sa týka toho, tých spoluprác, toho influence marketingu? No, ono tiež sa to nedá úplne generalizovať, lebo je fotka, kvôli niektorej fotografii musím niekam vycestovať ideálne, nachystať si veci, dohodnúť fotografa, lebo keď sa nefotím na statív, tak mám normálny fotografa, ktorého platím. Ale keď si povieme úplne pri úplne najideálnejšom vesmíre, tak keď fotím niečo v rámci Bratislavy, tak podľa mňa také 2-3 hodiny je aj s prípravou vyfotenie tej fotografie. Potom asi ďalšia hodina, kým vymyslím nejaký fakt, že mega popis, a potom ešte asi ďalšia hodina, kým tú fotku zeditujem a upravím tak, aby som s ňou bol spokojný. Čiže keď to zrátame, tak to máš, neviem, 3-4, okolo 5-6 hodín v tom najideálnejšom vesmíre. Ale to je úplne, že málo kedy to je iba tých 5 hodín. Keď si zrátam úplne všetko, od prvotnej prípravy, od rozmýšľania nad tým, ako to spracujem, od cesty na lokáciu, kde to chcem vyfotiť. Vyfotenie, vrátenie sa domov, písanie textu, editácia fotky, tak to je fakt, že 5 hodín úplne, že minimum. To je jeden výstup teda. Áno. Keď je tam ešte navyše nejaký článok alebo ešte nejaké instastorky, tak to je potom samozrejme navyše, čiže ono veľakrát to vyzerá, lebo ľudia, ktorí sa do toho nevidia, si myslia, že proste, že tento sa tu odfotí a dostane za to zaplatené, ale to není, že si doma sadnem a odfotím sa takto s mobilom, lebo to by potom aj vyzeralo na tej fotografii, na jej kvalite, a potom by to vyzeralo aj na tom engagementu, na tom dosahu, na počte lajkov, komentárov a celkovo počte followerov a
celý vesmír. Áno, áno, áno. A teda možno keď prejdem k tomu, ako si hovoril aj ten engagement, počet lajkov, followerov, aké metriky od teba najviac vyžadujú tí zadávateľia alebo v rámci tých spolupráce? No, určite počet lajkov. Ak môžeš pokračovať. Počet lajkov. Nejaký zlý signál máme, či? Že sa počujeme? Dobre, už aj. Aha. Počet lajkov je práve, že úplne nepodstatný v tomto prípade, keď sa bavíme opäť o Instagrame. Asi, no. Ale hlavne dosah, aký to malo, koľko počet zobrazení to bolo, a to si v štatistikách pozrie. Počet zobrazení. Uh-huh. Čo sú vlastne štatistiky, ktoré vidím len ja a musím poslať vlastne screenshot spolu s faktúrou potom. Takže uh-huh. Tak. Ale ono napríklad ešte by som povedal, keď sa točia nejaké reklamné kampanie, videá, tak proste 10-sekundový spot sa niekedy točí aj celé do obede, 3 štvrte dňa. Minulý týždeň som presne taký jeden točil pre jedného klienta a to bolo, že práca na 3 štvrte dňa a bude z toho výstup, ktorý bude asi 10-sekundové video. Takže taká príprava kvalitného materiálu naozaj stojí veľmi veľa času, aby to bolo proste tip-top. To si ľudia veľa krát neuvedomujú, kým to neskúsia. Presne aj týmto webinárom chcem možno približiť viac, že ako to funguje, alebo je taká predstava možno, že presne ako si ty spomenul, že odfotím sa, zoberiem za to nejaké peniaze a tak ďalej, ale že za tým je trošku viac tej práce. A mal si nejakú takú spoluprácu, ktorá ti nevyšla, že buď z tvojej strany, že ty si s tým nebol nejako spokojný, alebo ten klient, ako keby si mohol povedať nejaký príklad, možno nemusíš menovať, ale čo sa také môže pokaziť, alebo čo také môže, že sa nepodariť v rámci takéhoto ako marketingu? Čo ja robím je vlastne výrokom slova zmysle marketing a marketing funguje na štýle pokus omyl. Vyskúšaš, páči sa to ľuďom, spravíš to znova, nepáči sa to ľuďom a nevieš, či sa to bude páčiť ľuďom, dokým to nevyskúšaš. Takže samozrejme, že tam boli úspešnejšie kampane, boli tam menej úspešné kampane, ale vyslovene, že nejaký fail by som musel veľmi rozmýšľať, ale mozog funguje tak, že vytesňuje. Mm-hmm. Ale nenapadne mi aktuálne nič konkrétne a možno nemám rád, a potom je tam taká zlá atmosféra medzi mnou a klientom, je keď sa dohodneme na niečom, ja to splním a klient potom chce ešte stále, že a skúsme ešte toto, a skúsme ešte toto, ale keď mu teda navrhnem zvýšenie rozpočtu, tak to sa mu nepáči. To nemám rád, lebo mi to príde veľmi neprofesionálne, ale vyslovene, že niečo, čo by nevyšlo, tak to mi nenapadne. Nie. Mm-hmm. Tak asi nebolo taký, že vyslovene, že prešla. Respektíve, trošičku minulý týždeň som mal takú kampaň so Slovak Linesom, oni teraz pustili taký travel pass za 9 eur, kde môžeš cestovať medzi Viedňou a Budapešťou zadarmo do konca roka. A ja som napísal o tom článok na blog, čo bolo teda v rámci kampane. Trošku som to tam zle formuloval a ľudia si mysleli, že vlastne ten travel pass je zadarmo a ty môžeš zadarmo cestovať. No zle som proste postavil slova, lebo som sa ponahlal, tak tam proste, ja som to zverejnil, tak tam bolo zrazu úplne hejtov, že ľudia písali, že aký clickbait článok, však to vôbec nie cestovanie zadarmo. Ľudia tam písali, si pre mňa obrovské sklamanie, normálne takéto komentáre tam boli a že ježiši, ježiši. Tak som to potom upravil, ale to si to priznám, že to bola moja chyba, lebo som ten text, to nebolo zámerne, ale asi som si neuvedomil, že ten text naozaj vyznel trošku clickbaitovo a potom som tam dal taký update, že vlastne za ten travel pass si musíte kúpiť a potom máte zadarmo lístky, lebo ľudia pochopili, že budú mať zadarmo cestovanie ale to bola moja chyba. No niečo také som myslel napríklad, a môžeš si spraviť screenshot a tiež dať poslať klientovi, že ano, si ich spomenul. Ale som povedal, že akože no. Ale myslím, že teraz tento webinár, že môžeš poslať klientovi, že mal som aj webinár, kde sa vás spomenul. Ale nie. Vyslovene, že nejaký fail nie, len tuto som zle zvolil skladbu vety a potom to tak vyznelo. Áno. A možno ďalej sa opýtam, že ohľadom toho, to si už tiež nejak načrtol, určite hejt ti je akože veľmi známy v online priestore, že sú ľudia, ktorí napríklad ťa milujú a ktorí nenávidia, hej, ako sa hovorí. A vlastne, či sa stretávaš s tým hejtom akože nejak často, že proste, že tí ľudia, ktorí sú radi za to, čo prinášaš, vlastne, čo môžu čítať, čo vidia, nepíšu tak často, ako tí, ktorí ťa chcú hejtovať, že proste, že je to blbosť, alebo proste, že čo tu píšeš, alebo že nie sú zadarmo a takto.
Áno, vieš čo, práve, že ja sa s tým hejtom stretávam trošku častejšie, ako by som chcel z nejakého dôvodu. Ja sa to snažím identifikovať, ale že prečo? Lebo ľudia na internete fungujú takým zvláštnym spôsobom, že bude všetko úplne dokonalé, asi úplne najlepší, alebo je všetko úplne hrozné, asi úplne najhorší. Že proste, že málo kedy tam vidíš nejakú takú strednú cestu v tých komentároch. Takže ľudia ti tam píšu, si super, potom ďalšie napíše, si trápny, si debil. Ja si tu nemôžem nadávať, pardon. Ale, no, stretávam, ale treba sa zamyslieť zase nad tým, že čo to je za hejt. Lebo keď sme sa teraz bavili o tom článku s tým Slovak Linesom predtým, tak to bolo, myslím, že opodstatnené. Akože nikto mi tam vyslovene, že nenadával, ale mi tam napísali, že si sklamanie, že píšeš clickbaitové články, pritom som to nespravil vedomo. Tam sa treba zamyslieť potom nad tým, že priznať si vlastnú chybu. Ja som tam tým ľuďom do komentára odpísal, že áno, uvedomujem si, ako to vyznelo, už som to opravil, ďakujem za upozornenie. A to je jeden typ, respektíve to není hejt, to je podľa mňa taká negatívna kritika, ktorú reálne riešim a zamýšľam sa nad ňou, ale potom je tam vyslovene nejaký hejt, že ti niekto napíše, že... Že ti napíše nejakú úplnú sprostosť, tak to ignorujem a nechám tam tie komentáre, ale keď sa to objavuje nejak často, tak toho človeka proste zablokujem, lebo nevieš, čo to je za človeka, či mu môže prepnúť a proste ísť potom dole zazvoniť. A niekedy ma to tak trošku desí, hlavne keď raz mi napísal na Instagrame, jak to bolo, nejaký úplne že anonymný profil, ktorý bol založený čisto len kvôli tomu, aby mi došiel ten hate. A tam bolo napísané, bol tam vulgarizmus, že sa niekomu, že niekomu rozbijam vzťahy a že viem, kde bývaš. Normálne, že toto tam bolo napísané. Tak na to som kúkal, to som si normálne, že aj screenshotol, lebo takéto veci sa potom riešia na polícii. Ale asi zbytočne, keď je to takýto anonymný profil. Ale našťastie takýchto vyslovene, že divných vecí mi nechodí až tak veľa. Väčšinou sú to ponuky na sobaše a spoločné cestovanie. Až takto, áno. Ale akože je to fajn, ale hovorím, že buď je to, že brutálne pozitívna reakcia, alebo brutálne negatívna, a ten zlatý stred tam akože málo kedy vidíš. Ale ty si zapýtal na tie hejty a tam to treba rozlišovať, či je to nejaká konštruktívna kritika, viď ten môj zlý slovosled minulý týždeň, alebo či je to vyslovene nejaká sprostosť a je to nejaký zakomplexovaný človek, ktorý má so sebou problémy, tak takých ľudí nechcel som blokovať, lebo nerad blokujem, ale keď to je nejak dlhodobo, tak ja si tých ľudí tak nejak podvedome pamätám a to už potom proste zablokujem. Čiže takto aj sa s tým kvázi, som sa chcel opýtať, ako sa s tým vysporiadávaš, lebo keď aj máš napríklad na tom Instagrame skoro 26 tisíc, alebo nejak 31 tak... 31 už. 31. Dobre, super, pardon. Ako sa veľa ľudí akože ovplyvňuje, že ako sa vysporiadávaš potom s tým, keď ti proste niekto píše takéto negatívne komentáre a to a vlastne si to povedal, že ide o to, že či to je konštruktívna nejaká kritika, alebo je to proste len nejaký, kto sa chce nejak vybujačiť. Keď je to konštruktívna kritika, tak reálne nad tým uvažujem a rozmýšľam, že ako to na budúce, aby sa to nestalo, ale keď je to vyslovene hej, tak to... Yes. Samozrejme zamrzí ma to, lebo ja si o sebe myslím, že som nikomu nikdy nespravil nič zlé a myslím si o sebe, že som dobrý človek, preto ma trošku sa dotýka a uráža, keď cudzí ľudia z internetu mi píšu nejaké hejty, ale to není len pod môjim profilom, keď si pozriem ostatné profily na YouTube, to je proste všade vždy. Jasne. Máme tu ešte v čete, vlastne sme ťa zabudli pozdraviť, včera sme mali webinár s Michalom Sabom, tak ťa pozdravoval, že máme ťa pozdraviť takto na webinári. Tak ťa pozdravujeme. A možno by som teraz prešiel, že na to, aké kanály ty využívaš. Hej? Že hovorili sme teraz veľmi o Instagrame, lebo je to teraz trend, ako si povedal. Tam máš tých 31-32 tisíc followerov, na tom Facebooku máš nejakých 26 tisíc. A ty si začínal na YouTube. Hej? A možno tiež, že YouTube je taká platforma, ktorá možno... je najlepšie zárobková pre tých influencerov, hej? Ale zase aj možno najťažšia na vytváranie toho obsahu. Ale aspoň čo ja som teba sledoval, ty si začínal na YouTube, aspoň ako ja som ťa vnímal. A potom dlho si už tam vôbec nič nepredával, potom v rámci nejakých tých kampaní spoluprác. A
prečo možno sa chcel opýtať, že ktorý je podľa teba najefektívnejší kanál, alebo s ktorým sa ti najlepšie robí a ktorý si myslíš, že možno bude ten správny kanál aj pre tých influencerov, že do budúcna. Víš čo, čo sa týka toho YouTube, presne vravíš, ja keď som založil ten blog, som si založil aj YouTube kanál a chcel som tam robiť nejaké videá. Ale ja sa priznám, ja som doteraz tomu neprišiel nejak, že úplne na 100% na chuť. Aj keď som si akože napozeral nejakých slovenských youtuberov a snažil sa spraviť nejaké podobné videá, že sa domov posadíš a rozprávaš. Ale nikdy to nemalo, neviem, akože rozmýšľal som nad tým, že čo som možno robil zdá, ale nikdy som na tom YouTube proste nejak veľmi, že neprerazil. Neviem, možno som škaredý, alebo neviem rozprávať, alebo sa zakoktávam. Ale ja som potom, ale zasa možno to bolo aj tak podvedomé, mňa hrozne baví písať, čiže ja som sa úplne našiel na tom blogu a našiel som sa v tých Instagramových popisoch. Ale ten YouTube je skvelý v tom, že tam, keď sa ti podarí byť úspešný, tak naozaj tam vieš mať 400, 500, 600 tisíc odberateľov. A tých vieš potom veľmi pekne prehodiť na svoj Instagram, však všetci youtuberi, ktorí majú úplne, že akže dobré videá, tak proste majú aj úplne, že veľa followerov na Instagrame, čiže to je tam úplne, že ide si to ruka v ruke. Ale u mňa ten YouTube nikdy nejak veľmi nefičal. Myslím si, že video, ktoré tam mám, jedno, čo má najviac pozretie, má nejakých 10 tisíc iba views, čo na Instagrame dám úplne bez problémov dneska. Ale ja ten YouTube stále využívam, že ja tam tie videá tak možno trošku odkladám a keď do článku potrebujem dať nejaké videá, tak to dám aj na YouTube a potom to tam embednem do článku, ale posledná dobe dosť využívam, alebo chcem využívať a snažím sa využívať IGTV, Instatelku. Tam to ľudia celkom pozerajú, aj keď to není formát, na ktorý by sme boli na Slovensku ešte nejak veľmi zvyknutí, ale podľa mňa sa to, dúfam, že sa to rozbehne. Ale povedať niekomu, že toto je správny kanál, pracuj na ňom, buduj sa na ňom, sa nedá, lebo hovorím, mne ten YouTube nešiel možno z toho dôvodu, že ma až tak nebaví strihať tie videá, tak to bolo možno vidno na tej kvalite. Mňa baví písať, nie každý je zas dobrý v písaní, čiže ono odporúčam každému vyskúšať si toho viac a potom zistiť, že čo ide, tak to budem viac podporovať, čo nejde, nechám tak. Mm-hmm. Takže Čiže vlastne aj by si mohol povedať, keď si začal tým YouTubeom aj tým písaním toho blogu a teraz ako si aj celú diskusiu vlastne sa bavíme najviac o tom Instagrame, že vidíš tú zmenu, že aj tí klienti, aj možno tí ľudia sú viac na tom Instagrame, ako čítajú ten blog, ako ja neviem, chodia na tvoj Facebook, že vidíš, že ten Instagram fakt má najväčší zásah na tých tvojich followerov, ľudí, ktorí to sú. A ten Facebook je úplne zvláštny, lebo mladí ľudia už veľmi nechodia na Facebook, aspoň ja to tak vnímam, že ja tam mám vybudovanú tú nejakú bázu tých čitateľov, ktorí tam sú od toho roku 2012-2013, ktorí tam stále sú, ktorí komentujú, ale tam to nejak nerastie. A práve, že to rastie na tom Instagrame, ale ja som veľakrát aj rozmýšľal, že či teda ten Facebook nejak už nebudem riešiť, nebudem do ňoho venovať energiu, ale potom som si uvedomil, že by to bolo asi nefér voči tým ľuďom, ktorí ma tam začali sledovať. A nemajú Instagram a ja si nechcem s tými ľuďmi stratiť kontakt a vlastne, čiže ja využívam aj ten Facebook, aj ten Instagram, ale čo sa týka nejakých dosahov a komentárov, tak Instagram úplne vedie a ten Facebook ide stále tak viac dole vodou a to nie je len môj názor, o tom som sa rozprával aj s ostatnými marketermi a ja tomu dávam takú príčinu, že kedysi bol Facebook miesto, kde sme sa chodili socializovať a hrali farmu a zbierali ono eggplanty, jak je to po slovensky, neviem, baklažany. Teraz, keď si otvorím svoj Facebook, tak je to sama politika, že úplne, že sama politika. Pred voľbami ja si pamätám, že ja chodím voliť, samozrejme mám nejaký politický prehľad, viem, čo sa deje, ale nechcem, aby tá politika na mňa vyskakovala úplne, že odšade, ale keď si večer po celom dni sadnem do postela, scrollujem Facebook, tak ešte aj tam je politika. Tak ja pred voľbami robil to, že som dával prestal sledovať všetkých svojich priateľov, ktorí zdieľali čokoľvek politické. Akože sú v priateľoch, ale dal som si ich akože hajdnúť z toho feedu. A konečne som sa dostal k tomu, že mám znova na Facebooku videá mačiek. Po politike, áno. Po politike, čiže Facebook je strašne presýtený takými dospeláckými vecami, politikou a ľudia si chcú podľa mňa na tých informáciách počínuť. A keď príde človek na Facebook, tak sa iba rozčulí, lebo henten povedal to, hento neschválili, hent taký nový návrh, ktorý úplne od veci je v parlamente. Takže ľudia sa na tom Facebooku rozčulujú, tak tam nechodia. Na Instagram to zatiaľ až v takejto forme není pretavené. Mm-hmm.
A možno sa opýtam, že keď si ľudia možno, ktorí nefollowujete Milana, tak skúste mu dať follow a pozrieť si jeho Instagram. Proste tie fotky aj z cestovania, ako si hovoril, že v Bratislave spravíš fotku a takto pre nejakého klienta, že to nejak trvá. Ale keď aj cestuješ, že tie fotky z cestovania akože vyzerajú dobre, hej. A nie sú to, že selfiečka, ale chcel som ťa pýtať, že stále cestuješ s niekým, kto ťa fotí, alebo cestuješ so statívom a ten ťa fotí? Rozmýšľam, či ti ukážem statív, ale ja v skrínu a mám na sebe teplaky, tak nebudem stávať. Vieš čo, cestujem, aj keď cestujem s niekým, respektíve akože hlavne vo väčšine cestujem sám, ale aj keď cestujem s niekým, aj tak si nosím ten statív so sebou, lebo veľa ľudí bez urážky nevie zachytiť tú fotku tak, ako chcem, ten nejaký špeciálny uhol. Čiže mne úplne vyhovuje si proste všetko nastaviť v tom statíve, postaviť sa pre ten statív a odfotiť sa. A ja som bol celý január mesiac v Argentíne a ja mám odtiaľ pri všetkej skromnosti podľa mňa brutálne fotografie, ktoré sa mi fakt, že podarili a to sú všetko fotografie na statív. Mal som čas sa s tým vyhrať a veľmi sa mi to páčilo. Takže áno, ja chodím so statívom, aj keď ma má kdo fotiť, aj tak mám za sebou pre istotu ten statív, že aby som bol s tou fotografiou spokojný. A teraz napríklad budem v januári znova na mesiac do Argentíny, ale ide so mnou už aj kamož, ale ten statív si zoberiem aj tak. A ďalej som sa chcel pýtať, že teda naposledy si bol v tej Argentíne. Bohužiaľ. A mal si v pláne vlastne počas tejto korona, pandémie, cestovať niekde, alebo ako som si všimol, aj vlastne tie možno tie tvoje spolupráce sú nejak presmerované na to Slovensko a že či máš v pláne akože ďalej nejak akože cestovať viac, hej, alebo proste chceš, ako si aj už spomínal, že možno cestovať tu po Slovensku v tých regiónoch a približovať ľuďom to naše vlastne Slovensko. Áno, teraz je to hlavne Slovensko a nechcem predbiehať, ale zrovna včera ma oslovila, prosím pekne, vláda Slovenskej republiky, či by som im nepomohol s prípravou opatrení na záchranu slovenského cestovného ruchu, takže, ale to teraz predbieham, keď hovorím, ešte sme sa na ničom nedohodli, takže teraz to cestovanie bude hlavne po Slovensku, čo je fajn, lebo už som navštívil miesta, ktoré som vždy odkladal len preto, že sú na Slovensku, že môžem ísť kedykoľvek, ale ja som mal sa vrátiť z Argentíny, mal som tam ísť na Ukrajinu, deň potom, ako som mal odletieť na Ukrajinu, sa zatvorili hranice, takže som rád, že som sa rozhodol neísť, lebo by som tam bol uzatvorený asi doteraz. A mal som tam nejaké Škótsko, mal som tam veľa pracovných ciest do Rakúska, do Maďarska, mal som ísť pracovne do Izraela, súkromne do Peru s mamou a to boli proste tripy, ktoré boli, že nás jeden za druhým. Čiže aj keď som sa pozeral na ten svoj kalendár, tak som mal z toho takú schizofréniu trochu, že ja tam mám toho strašne veľa naplánovaného, že to je to, jak dám proste. Že ja som sa mal vrátiť z Peru a deň na to som mal odletieť do Izraela. A bol by to veľmi vyčerpávajúce. A potom zrazu došla celá tá korona a rušilo sa to jedno za druhým a zrazu z červeného kalendára bol biely, lebo tam nič nebolo. Jasné, jasné. Takže ešte možno, keby si tak mohol tak súhrne povedať, že ako ťa ovplyvnila tá ako travel blogera alebo travel influencera táto pandémia, ktorá nám prišla? Najskôr som mal depresiu z toho, že musím sedieť doma, že tieto tripy boli porušené, lebo hovorím, boli tam aj pracovné cesty, čiže som tým pádom prišiel peniaze, ktoré by som zarobil. Ale počul som sa s tým nejako vysporiadal a napríklad som sa začal zameriavať na také. To bol taký boom, teraz všetci začali písať, že najkrajšie miesta na Slovensku, ktoré navštíviť, lebo proste sa píše o Slovensku. Ja som presne do tohto nechcel, že budem písať také prvoplánové veci, že najkrajšie miesta na Slovensku. A vymyslel som si taký koncept článkov, čo zase neviem, či môžem až tak prezradzať, ale napríklad som navštívil vojenské bunkre v Bratislave, ktoré viem, že tu sú, ktoré tu boli postavené v rámci vojny. Slúžili na obranu pred Nemeckom a ja som to takto zmapoval, spravil taký trip, mal z toho článok a zistil som, že ma to veľmi baví, že ja viem veľmi zaujímavý obsah na ten blog a Instagram priniesť aj z Petržalky, kde sú vojenské bunkre, len to treba spracovať a trošku si to premyslieť. Takže toto bolo pre mňa také objavenie, že vlastne ja nemusím ísť na mesiac do Argentíny, aby som mal čítaný článok na blogu, stačí mi ísť na celý deň do Petržalky. takže tak, no. Aha. A ako myslíš, že sa zmení možno aj
vlastne tvoj svet alebo svet tých travel blogerov, influencerov, tých, ktorých fakt, ktorých vlastne zameranie alebo stále cestovali a to plnilo ich blog. Myslíš, že sa nejak zmení to prostredie alebo to cestovanie teraz? Tvoj názor, len tvoj osobný názor. Najskôr som si myslel, že sa to nejako zmení, ale teraz ako pozerám, ako sa už otvárajú všetky hranice, už opäť znova s klientmi riešim rôzne cesty, čiže ja si myslím, že to sa veľmi rýchlo vráti do pôvodného stavu, ako to bolo predtým. Už to tak začínam cítiť teraz od júna. Áno, a ty máš nejaký, neviem, nejaký taký pocit, alebo takto, že nejdem teraz, napríklad, keby si mal naplánované Peru, tak nejdem teraz do Peru, lebo proste tam tiež asi to ešte nie je dobré a čo keď náhodou niečo, alebo máš taký názor, že vlastne, že to je, bude v pohode, že nemal by si nejaký strach, alebo nejaký pocit, že niečo. Ja by som mal strach, síce do Peru by som teraz nešiel, lebo oni tam majú teraz najväčšiu vlnu. No. A spolu s Brazíliou je Peru, tuším, najviac postihnutá krajina Južnej Ameriky. Mm-hmm. Ale mne teda letenka tam bola zrušená, peniaze sú na ceste, potvrdím, že mi ich vrátia. Ale vyslovene, že nejaký strach, akože čítam všetky odporúčania na stránke Ministerstva zahraničných vecí. Idem v januári na ten mesiac znova do Argentíny sa vrátiť. Argentína otvára svoje hranice od 1. septembra. Čiže, a to sa všetko ukludní určite, tak svet sa potrebuje hýbať, ekonomika potrebuje fungovať, nemôžeme sa zastaviť na tak dlho a proste meniť nejaké spôsoby fungovania, aj keď možno to tak korona trošku vyžadovala a ukázala nám, že dá sa to zmeniť, lebo však sme zrazu všetci sedeli doma, pracovali cez počítač, konferencie robili. A to, čo sme vedeli pred tou koronou vybaviť, sme zrazu vedeli vybaviť aj počas korony vďaka internetu, takže možno to ľudí naučilo tak, že všetko sa dá, keď sa chce a človek sa vie prispôsobiť. Uh-huh. Dobre, super. Dobre, tak ja možno by som prešiel na otázky od našich účastníkov, ktoré zadali do formulára, keď sa registrovali. A to tu. Čiže vieš nám povedať, ako sa rieši efektivita použitia influencera? Rozmýšľal som nad tým, na tú otázku, keďže som ich posielal ešte pred rozhovorom. A čo sa týka tej efektivity, tak tam to treba rozlišiť na to, čo to kampaňou sa sleduje. Si sa mi zasekol, počujeme sa? OK, už ťa vidím. Čo sa to kampaňou sleduje, že či ide o zvýšenie predaja, tam sa to potom rieši nejakými zľavovými kódmi a podobne na zmeranie vlastne tej efektivity tej kampane, že vlastne tí followeri vedia nakúpiť cez ten zľavový kód, použijú ho, tak tá firma si to vie zmerať. A potom druhý typ spolupráce je čisto brandingový, čisto imidžový, že sa tam objavuje ten produkt, napríklad ako ten Tatraty, že ľudia majú v hlave, že existuje nejaký Tatraty a cieľom vlastne nie je priamy predaj cez ten Instagram, ale keď tí ľudia vidia ten Tatraty na mojom Instagrame pravidelne 4 roky, jedenkrát mesačne, 12-krát za rok, tak potom im, keď je do baru, napadne objednať si vlastne ten Tatraty. Čiže to sú také dve cesty. Takže tá efektivita sa vie zmerať lepšie pri tých konkrétnych predajoch, ale keď sa nerobia predaje, tak je tam potom lepšie robiť takúto dlhodobú kampaň, dlhodobú spoluprácu. Ktorá krajina je tvoja srdcovka a aký bol tvoj príbeh od kancelárskej stoličky až po dnes? Tu druhú časť otázky asi sme si vlastne povedali aj na začiatku. A to, že vlastne aká je tvoja krajina, je tvoja srdcovka, možno by si mohol povedať, alebo aké obľúbené máš miesta. Príbeh bude spomenutý v mojej knihe na jar 2021. A srdcovka je, no ja mám strašne rád New York, ja ho mám aj tuto vytetovaný, taký skyline, veľmi rád tam chodím. Snažím sa každý rok, ale tento rok asi nepôjdem. A hlavne Argentína. Ja som sa najnovšie zamiloval do Argentíny. Vravím, ja som tam bol celý január tohto roku. Učil som sa kvôli tomu po španielsky a tak sa mi tam páčilo, že v januári 21 tam idem znova. To je taká Argentína proste. A prečo Argentína? Že bol si aj v iných latinských týchto krajinách a že Argentína je práve tá top, čo sa ti najviac páči, alebo že ťa zaujala na ten prvý? Čo z Južnej Ameriky som navštívil ešte Brazíliu a Kolumbiu a tá Argentína mi prišla taká, keď poviem najviac európska, tak sa niekto môže ohrať, že chcem vidieť najviac európsku krajinu. Buenos Aires ti pripomína Madrid alebo Rím a Argentína je
strašne dlhá. Ona je cez pol kontinentu Južnej Ameriky, čiže tam máš prírodu proste z každého druhu. Máš tam púšte, máš tam ľadovce, vysoké hory, dažďový prales. Keď si porovnáme tú vzdialenosť sever Argentíny a juh Argentíny, tak to je vzdialenosť z Bratislavy do Dubaja, čo je strašne veľa. Takže tam je naozaj všetko a ty, ak chceš vidieť všetko, čo je na tomto svete, tak stačí ísť do Argentíny, čo sa týka prírody, hej. No napríklad, keď som bol úplne na juhu, jak je Patagónia, jak je to najjužnejšie mesto sveta, Ushuaia, tak tam sa chodí na také treky k ľadovcom a podobne, tam sú ihličnaté lesy, ja som sa tam cítil ako v Tatrách. Normálne som to točil na Instagram, hovorím, že aj vám to takto pripomína Tatry a veľa ľudí hlasovalo áno, lebo tam máš proste smreky, potôčiky a úplne, že slovenský raj to tam vyzeralo. Potom preletíš na sever asi v dažďovom pralese, takže keď chceš vidieť všetko, tak chod do Argentíny. Super, dobre teda. Čo bol tvoj prvý impuls, nápad, že toto predpokladám blogovať, idem robiť? No, o tom sme sa už bavili vlastne, to, že som sa nudil počas Erasmu v Estonsku, lebo vonku bolo minus 21 stupňov. Takže a vlastne prvotný ten článok bol iba pre nejakú moju rodinu, že takto to tu vyzerá pred tými 8 rokmi. Táto otázka je fajn. Aké sú najčastejšie chyby značiek pri oslovaní influencerov a komunikácie s nimi? Možno taký tvoj pohľad, že čo teba najviac možno akéby, že štve, keď ti niekto napíše, alebo keď potom ďalej s klientom niečo riešiš a vymýšľa nejako, alebo aké sú najväčšie chyby? Akože neštve ma nič, lebo ja som vďačný za každú jednu ponuku, keďže ma to živí, keďže tie ponuky nechodia, tak ma to neživí logicky, takže neštve ma nič. Ale ak by som mohol odporučiť, tak ako veľa firiem alebo agentúr proste píše tomu influencerovi priamo do directu na Instagrame, čo je vysoko pravdepodobné, že tú správu môžem ja a ostatní ľudia prehliadnúť, lebo tam sa to mieša proste, ľudia odpovedajú na storky, reagujú na storky, čiže tam, ja tam mám aktuálne asi 400 neprečítaných správ, že tie ponuky sa tam môžu veľmi ľahko stratiť a na tom Instagrame je super to, že ty keď si klikneš na môj profil, tak tam je, že kontaktovať a tam ti hneď vyskočí mailová adresa. Takže už sa mi párkrát takto stalo, že som prehľadol, tak som iba dodatočne odpísal, že kontakt je tuto, že na budúce píšte tam, aby to bolo efektívne. A napríklad my, a o tom sme sa už tiež bavili, mi napríklad vadí, keď mi niekto zasahuje až príliš do tej nejakej mojej kreatívnej stránky. Ale to sa nestáva až tak často. Aj tie firmy sa už naučili spolupracovať s influencermi, influenceri sa naučili spolupracovať s firmami, aby tam bola nejaká tá vzájomná korelácia a spokojnosť. Takže písanie tých ponúk na Instagrame je... To je des, hej. A občas možno nejaké také príliš striktné zadania, ale to sa dá všetko odkomunikovať. A možno teraz mi napadla otázka, čo si myslíš o týchto formách spolupráce, že vyhraj iPhone, lajkni 10 účtov? To je taká blbosť, akože tiež mi napísali z týchto, lebo na to sú normálne firmy, ktoré toto robia. Aha. A to sú, tam reálne ty ten iPhone môžeš vyhrať, lenže tie účty, ktoré sa tam zapoja, to je taká reťazovka, že daj like na túto fotku a sleduj všetkých týchto 15 ľudí v komentároch. Ano. Aby si proste, a ono to celé funguje tak, že všetkých tých 15 ľudí, ktorých musíš sledovať, aby si sa mohol zapájať, sa vlastne poskladať dokopy na tie ceny. Každý tam, respektíve nie, o teba osloví, no ja som to minule presne študoval, teba osloví proste firma, že ak sa chceš zapojiť, bude takáto veľká súťaž, môže z nej získať navyše 10 000 followerov, tu sú podmienky, budú ťa musieť sledovať popisku a pre zapojenie sa do tejto súťaže musíš zaplatiť, ja neviem, 900 €. A vlastne 10 účtov sa zapojí do tejto súťaže, čiže sa vyzbiera 9 000 €. Tá firma za tých 9 000 € kúpi ten iPhone, kúpi možno nejaké ostatné výhry a brutálne je na tom zisková. A síce tie účty, ktoré sa do toho zapoja, tých followerov reálne získajú, keďže je to podmienka vlastne, lenže to sú, to je... Tak to rýchlo ti narastú jednak účty, čiže si pokazíš Instagram algoritmus, čo znamená, že tvoje ďalšie fotky sa nebudú všetkým zobrazovať tak, ako by si chcel. A to sú účty, ktoré ty vôbec nezaujímaš, čiže z hľadiska biznisu je to úplne úplná hovadina, lebo ty tam máš zrazu navyše 10 000 ľudí, za ktorých si zaplatil 900 €, aby tam boli, aby si sa mohol zapojiť do tej súťaže. A tí ľudia sa od teba vôbec nezaujímajú, oni ťa followujú iba preto,
aby sa mohli zapojiť do tej súťaže. Čiže oni ti v živote nič neolajkujú, neokomentujú, aby vysoko pravdepodobne, že po tej súťaži ti dajú unfollow. Takže toto je úplná katastrofa. Ale super, že si to aj takto prebížil, že takto to funguje. Som si to vysiela vodou. Ako si vyberá spolupráce, ako si Milan vyberá spolupráce a ako reaguješ na to, keď o pomoc žiada neziskovka, ide o pro bono spoluprácu? Tak spolupráce si vyberám podľa toho, či by som si ten reálny produkt kúpil vo svojom živote. Prípadne, že sa týka tých spoluprác cestovania, tak tie podpory tých regiónov, tak to akože berem všetko, alebo sa to týka cestovania. A čo sa týka tých neziskoviek, tak tam je to taká veľmi citlivá téma, taký tenký ľad, treba naozaj veľmi zvažovať, do akej miery proste chceš do toho ísť, do akej miery chceš byť do toho zapojený. A to je naozaj veľmi individuálne a tú neziskovku si treba naozaj preveriť, lebo sú dobré neziskovky a sú zlé neziskovky, podľa mňa. Dobre. Čiže čo plánuješ po tomto štýle života? Aké máš ďalšie zdroje príjmu? Som sa na to trošku smial, lebo to nie je štýl života, to je práca. Akože, ja chápem, že nezainteresovaný človek, ktorý nevie, ako to funguje, to samozrejme bere ako nejaké hobby, ale mňa to reálne živí, on na to fakturujem, platí dane všetko. Čiže to je rovnaká otázka, ako keby som sa ja teba opýtal, že čo plánuješ robiť po tejto robote, ktorú máš, hej? Takže na to sa nedá odpovedať. A zdroje príjmu, nemám zdroje príjmu, to je môj full-time job už 8 rokov. Takže, super. Na Instagrame Milana sledujem už dlhšie a videl som, že počas koronakrízy sa vrátil k tomu, čo vyštudoval. Chcel by som sa ho spýtať, či by si vedel predstaviť vrátiť sa k tomu naplno. Ďakujem. Ja som vyštudoval záhradnú architektúru. Počas koronakrízy, keď proste mi boli pozastavené všetky tie spolupráce, tak som ostal taký trošku nervózny a mal som od známej takú ponuku, či je nenavrhnem projekt záhrady, tak sme to odkladali, lebo som na to nemal čas a som si povedal, že teraz cez koronu mám čas nad tým sedieť, plánovať, rysovať, kresliť, tak sme to doklepli konečne, čiže tam bol z toho nejaký príjem. A či sa k tomu chcem vrátiť, ja to mám ako také spätné vrátka, ktoré dúfam, že nikdy nebudem musieť využiť, ale zas nikdy nehovor nikdy, akože neviem povedať budúcnosť. Yes. Myslím, že by som neskončil na ulici, ak by som skončil s celým týmto, ale ja tento blog, tú značku Milan bez mapy budujem už 8 rokov, takže tak ľahko by som ju z rúk asi nepustil. Jasne. Koľko percent dokážu influenceri zvýšiť predaj firmy na sociálnych sieťach? Na to neviem odpovedať. To je veľmi, veľmi všeobecná otázka. A to sa ťažko dá aj zmerať. Dá sa to zmerať presne, ako sme sa bavili pri tých typoch spoluprác, kde máš nejaký zľavový kód a vyslovene ideš na to, že na predaj, tam sa to dá zmerať. Ale percentáť neviem povedať. Jasne. Konkrétneho influencera, alebo niekto má 100 tisíc followerov, niekto 30 tisíc a to sa nedá povedať. Jasne. Ďalšia otázka. V prípade, že ešte len rozbieham nejakú značku produktu a chcem osloviť influencera, a ako až čím hlavne ho osloviť? Berieš aj barterové spolupráce a či máš pevnú sadzbu, alebo je možno dohodnúť sa na cene, ak sa jedná len o začínajúcu firmu a ako sa nastavujú podmienky spolupráce? To je taká komplexná otázka. No, nemôžem hovoriť za ostatných, ale tam to treba tiež veľmi veľmi zvažovať, lebo samozrejme, že nejaká rozbehnutá veľká firma medzinárodná má úplne iné rozpočty ako začínajúca firma. Čiže pre tieto začínajúce firmy ja hlavne odporúčam, aby keď už chcú osloviť niekoho na spoluprácu, nech oslovia toho, kto reálne robí to, čo je tej firme blízke. Napríklad firma robí roznášku po meste ovocných debničiek každý deň, tak asi oslovím na to nejakého foodblogera, aby to nebolo úplne, lebo mne tiež chodí ako veľa ponúk, ktoré sa absolútne netýkajú toho, čo robím. A tam ja to potom musím odmietať. Ja zase nechcem vyzerať nejak namyslenia,
hovoriť ľuďom nie, ale to sa proste človek v tomto biznise musí naučiť. A niekedy mám pocit, že tie firmy ani nerozmýšľajú nad tým, že ako sa to dá nejak kreatívne spraviť, aby to proste sedelo do toho konceptu a idú čisto iba za tým číslom. Pošlom followerov a napríklad mne neustále chodia ponuky, no dobre, nie je to neustále, ale veľakrát mi už došla ponuka na stieracie mapy. Takže a ja vždy tej firme odpíšem, teda nie, tých firm je viac, ktoré proste stieracie mapy. A oni začnú, že dobrý deň, dadada, veľmi sa nám páči váš profil a chceli by sme vám ponúknuť stieraciu mapu za odpromovanie a ja im na to píšem, akože jednak sa nad tým zamyslím, že mám názov Milan bez mapy, tak asi tam nebudem dávať stieraciu mapu. A tak ešte také, že slušne odpíšem každému, že ďakujem, nebudem mať záujem, keďže môj brand, moja značka je založená na tom, že cestujem bez mapy v úvodzovkách. A jedna firma mi na to odpísala, no že ale nám to nevadí. Takže tým, čo vlastne chcel celé povedať, je, že keď už si vyberáme nejakého influencera, či už sme začínajúca firma alebo veľká firma, tak tam je úplne že najextrémnejšie to, aby danému tomu influencerovi to sedelo do toho celého konceptu. Čiže ja odporúčam aj tým malým firmám tých ľudí najskôr sledovať na Instagrame, kľudne aj z nejakého fake účtu, to je jedno. Na Instagrame 2 mesiace, 3 mesiace sledovať tú jeho robotu, či sa s ním vieš stotožniť, či si tam vieš predstaviť ten svoj produkt. A potom už je na tom influenceru, ako sa dohodnete, či to ide za barter alebo za peniaze, ale zase rozumiem, že tie malé začínajúce firmy si asi nemôžu dovoliť zaplatiť influencera a idú na barter, ale hovorím, to je vždy to je o dohode. Uh-huh. A možno aj tá druhá časť tej otázky, že ten honorár máš stanovený nejak pevne za nejaké tie výstupy, alebo tiež záleží vlastne, že je to malá firma, je to veľká firma, medzinárodná a tak ďalej. Pevne. Áno, je tam akože nie zverejnený žiaden cenník na internete, lebo nechcem, aby bol verejný. Uh-huh. Ale je to, mám nejakú minimálnu sumu, ktorú určite pod ktorú by som nešiel, čo ale zasa platia výnimky, keď je to nejaká malá firma, ale to je všetko úplne o dohode. Uh-huh. Uh-huh. Ale vždy je tam nejaký, že neplatí sa za ten počet tých videní, ale je tam fixná cena za výstup, ktorú ty si ale ako musíš vedieť opodstatniť. Musíš povedať, stojí to toľkoto, lebo to uvidí toľkoto ľudí. Není to iba, že stojí to toľkoto, lebo mám toľko followerov, že musíš ty byť pripravený na to, vedieť svoje štatistiky, dať klientovi aj dopredu, aby si si vedel proste tú cenu obhájiť. Jasne, dobre. Uh-huh, super. A posledná otázka z formulárov. Zmenili ste niekedy názor na firmu a následne s ňou začali spolupracovať? Nie. Také sa mi stalo. Dobre, teraz tu máme nejaké otázky v live chate. Petra sa pýta, okrem Argentíny ďalší rok máte už v pláne nejaké iné cestovateľské plány? Nemám, keďže stále som tak opatrný s tým plánovaním kvôli korone, ale keď už budem v tej Argentíne, tak asi by som chcel skočiť aj do Uruguaya. Tam je hneď vedľa Paraguaj a asi aj Chile tentokrát, keďže tú Argentínu ja už mám pochodenú celú, ale ja sa tam idem vrátiť z toho dôvodu, že mi tam je dobre. Ale asi už dám aj tie okolité štáty, presne ako je Chile, Uruguay, Paraguay, možno znova Brazília, ale to budem riešiť asi až keď budem tam. A popri tom vlastne tam chcem písať tú svoju knihu, takže na to budem potrebovať čas. Uh-huh. Ako si povedal, že hneď vedľa, to je hneď vedľa, vieš si predstaviť, keď to je tak ďaleko z jednej strany na druhú, ako zo Slovenska. Ale chápeme. Baví ťa viac cestovanie s niekým alebo sám? Pýta sa Alexandra. Aj, je to také 50 na 50, že niekedy mám vyslovene náladu ísť niekam sám a úplne vypnúť a mať pokoj od všetkých, ale niekedy mi vyhovuje byť s niekým. Čo to je tak 50 na 50? Uh-huh. Alex ešte píše, že akorát som si otvorila článok o bunkroch, je viac čitateľný článok, ktorý je detailnejší a dlhší, alebo pár bodov a viac fotiek? Určite detailnejší a dlhší, lebo ľudia chcú proste informácie a ten trend takého rýchlo konzumu tých informácií už podľa mňa tak začína klesať postupne, že kedy si ľudia chceli všetko rýchlo, ale teraz tak viac sledujem, ľudia viac idú po detailoch a po informáciách detailných. Dobre. Jakub sa pýta, kedy počas cestovania stíhaš písať články, počas presunov stíhaš aj knihy a filmy alebo vôbec? Čo sa týka ubytovania, preferuješ Airbnb alebo niečo iné? A kam si chodil na vyššiu vysokú školu?
Takže ja články počas cestovania píšem veľmi výnimočne, ak píšem, tak je to počas presunu, ale ja väčšinou tie články potom dorábam, keď sa vrátim. Teraz ešte stále pracujem na článkoch o Argentíne, síce už som tam bol pred pol rokom. A väčšinou, keď niekde som, tak ja si pripravím články dopredu ešte doma, aby na tom blogu niečo pribúdalo, ale môj taký model je, že idem na mesiac do Argentíny, na blogu sa publikujú články, ktoré som si pripravil predtým, akože načasované postupne, potom sa vrátim z Argentíny a najbližšieho pol roka proste píšem postupne o tej Argentíne. A kam som chodil na VŠ? Slovenská technická univerzita v Bratislave, fakulta architektúry. A neviem, či tam bola ešte nejaká otázka. No, Airbnb, či preferuješ Airbnb alebo nejaký iný? Hlavne Airbnb, keďže tam cestujem dlhodobo, tak mi je tam nejaká kuchynka, vieš si tam prípadne spraviť nejaké raňajky, lebo v hoteloch mi toto dosť chýba, pokiaľ tam nie sú raňajky. Uh-huh. Airbnb. A tam podľa mňa taký, tak viac poznáš tú mentalitu tej krajiny, keď vidíš, ako si ľudia zariadujú byty a podobne. Super. Vavrinec, ako vás počúvam, je to život tu a teraz, ale kde sa vidí o 10 rokov, keď nebude to, čo robíš, už trendy? Ja neviem predpovedať budúcnosť, kde sa vidím, tak stále si myslím, že to bude určite sa týkať marketingu, stále budem budovať tú značku, Milan bez mapy. A je to život tu a teraz, to je pravda, ale zase ja som veľmi zodpovedný, čo sa týka financií a dlhodobo si budujem nejakú finančnú rezervu, čiže aj keď to, čo nebude trendy, keď skončím, tak stále budem mať z čoho žiť na nejaké obdobie. Ale ja si myslím, že ono sa to všetko vyvíja, že to není proste v škatulke, že robím toto, toto, toto a budem to robiť navždy. Ono sa to proste, ja keď si pozriem na seba, čo som, ako som to celé ponímal v nejakom roku 2016-15 a ako to robím teraz, tak stále vidím, že ono sa to rozširuje a nejak to tak niekam to smeruje. Ja len neviem, že kam to smeruje, ale ja si myslím, že ono sa to nejak proste vyvinie a rastie a keď nebude trendy teraz instagramovanie, tak bude trendy niečo iné, takže To je vývoj, to nie je jedna škatulka, že robím toto, takto a bodka. Jasne. Myslím, podľa mňa sa treba vedieť prispôsobiť, aby to bolo dlhodobo. A ja hovorím, ja to robím už 8 rokov, čo už teda si myslím, že je nejaká referencia toho, že asi to, nechcem povedať, že viem robiť, lebo to by znelo tak divne, ale je to nejaká referencia toho, že to vieš asi na to viem sa prispôsobiť, áno. No, dobre. A Dada sa pýta, že či budú aj ďalšie diely Slepej rúže z ďalšieho tripu do Argentíny. Pre nezainteresovaných, ja som mal v tej Argentíne trošku viac času, tak som tam parodoval nejakú latinsko-americkú telenovelu, ktorú som potom nazval Slepá rúža. Strašne sa to ľuďom z nejakého dôvodu páčilo, pritom to boli také blbosti, akože úplne som si tam vymýšľal dramatické scenáre ako z telenovely, o služke, ktorá sa utopila v bazene a podobne. Proste taký chill. A asi áno, veď jasné, prečo nie? Jasné, určite bude. A Janka sa pýta, že cestuješ dosť po svete, čo z tvojho pohľadu najväčší problém propagácie Slovenska ako vhodnej turistickej destinácie? Toto je super otázka. Je to neinformovanosť a zlá infraštruktúra. Ja už som nad tým veľakrát rozmýšľal. Keď k nám príde turista, tak mu napadne ísť do Bratislavy a do Košic, lebo o tých miestach si vie prečítať. Ale keď napríklad chce ísť niekde inde, tak zrazu nemá odkiaľ hľadať tie informácie. Pani tety na informačných strediskách nehovoria po anglicky, hovoria zle po anglicky. Prospekty veľakrát nie sú preložené, ak sú, tak minimálne. A hlavne infraštruktúra z toho dôvodu, že keď niekde idem ako turista, tak nechcem tráviť hodiny v autobuse, hodiny na prestupoch a vieme napríklad, aké je komplikované sa dostať niekde na nejaké odľahlejšie miesta do Tatier, lebo musíš ísť vlakom tam, potom prestúpiť hento, potom musíš čakať na ďalší. A to človek, ktorý nevie po slovensky, nemá chuť proste toto riešiť, asi proste radšej povie, že idem niekde do Rakúska, alebo Rakúšania to majú proste perfektné a majú tú infraštruktúru prispôsobenú tak, aby si sa všade dostal rýchlo, ľahko a jednoducho a dohovoril sa po anglicky. Mm-hmm. Amen. Lucia sa pýta, nemáš v pláne ísť ešte raz skúsiť život von na pár mesiacov, ako keď si bol na Erasme, čiže minimum na pol rok? Určite nie, mne je doma dobré, mám doma rodinu, známych,
ktorými sa stretávam. Ja úplne milujem ten pocit, keď idem po obchodnej a zrazu niekoho stretnem. Čau, dlho sme sa nevideli, pokecame. A toto mi chýbalo, keď som niekde bol dlhodobejšie odcestovaný, čiže mne maximálne vyhovuje tak odísť niekam na mesiac, byť tam a vrátiť sa, aby sa mi tie väzby doma na Slovensku nepretrhávali. Lebo ja som takto bol najdlhšie preč 7 mesiacov. Teraz mimo toho Erasmu, čo som cestoval po Austrálii, Havaji, Fidži a domov som sa vrátil po 7 mesiacoch. A tie vzťahy neboli také ako predtým, tak som si povedal, že nechcem dávať nejaké dlhé tripy, aby som neprišiel o to, čo mám vybudované túto na Slovensku nejak po tej stránke, lebo není všetko len robota a cestovanie a nechcem, aby to bolo v mojom živote. Posledná otázka, ktorú zodpovieme z chatu. Čím si sa živil na Erasme, myslím finančne? No tam dostaneš grant od Európskej únie. Európskej únie. Európskej únie. Ja som tam dostal nejakých 3000 eur, tuším, na toho pol roka. To znamená tak veľa, ale pre študenta proste s týmto. A tiež som mal našetrené a rodičia a podobne, však študent. Čím sa živia študenti, rodičov živia študenti. Brigadu som tam nemal, chcel som si tam nájsť brigadu, ale potom nejak som od toho upustil. Čiže z toho grantu, ktorý som dostal od Európskej únie, ktorý dostane každý študent, keď ide na Erasmus. Aspoň tak to bolo vtedy. Ale aj asi tak to je. No. Ty si koľko dostal do Španielska? Lebo to sa vyratáva od nejakej hodnoty životnej úrovni. Asi nejak 400 eur na mesiac, som to bol pol roka, čiže nejak 2000 eur, alebo nejak tak. No, aj som skočil, bol tak 2,5 alebo 3, no tiež aj, to bolo. Tam bolo asi to, do tých kategórií sa to zaraďovalo, nie? Áno. To Estonsko bolo asi tá kvázi najdrahšia, či... Lebo Španielsko bolo v tom strede, takže to tam sa podľa toho odvíjalo, že koľko si dostal ten grant. A viem, že teraz išli hore, takže keď niekoho toho to zaujíma, tak si to určite pozrite na stránke svojej univerzity. Mm-hmm. A možno by som ti dal poslednú otázku, že čo považuješ za svoj najväčší úspech? Môj najväčší úspech, ktorý... alebo taký zlomový bod v živote je to, že keď som skončil tú vysokú školu, kedy som stále mal ten blog, tak ja som sa zamestnal, lebo ten blog ma stále ešte neživil. A môj najväčší životný úspech bol to rozhodnutie proste dať tú výpoveď a povedať si, že idem sa teda živiť týmto blogom a budovať tú značku Milan bez mapy. Čo sa našťastie podarilo. Ja som vtedy dal výpoveď teatrálne, kúpil si jednosmernú letenku na Filipíny a vrátil sa domov tých 7 mesiacov, čo som spomínal. Čiže možno nie ani úspech, ale to také rozhodnutie, že proste spraviť ten zlom a proste neriešiť, že proste, lebo veľa ľudí sa to bojí, lebo čo ak sa minú peniaze, čo ak, proste veľa ľudí sa bojí, ale veľa ľudí proste nemá odvahu na to. Ja som sa tiež bal, ale som si proste povedal, že buď teraz, alebo nikdy a našťastie som to spravil. Super. Dobre, Milan, veľmi pekne ti chcem tejto chvíli poďakovať za dnešnú diskusiu. Verím, že to bolo tak príjemné pre všetkých poslucháčov, ako aj pre mňa. A nech sa ti darí ďalej budovať svoju značku a nech si ďalej taký pozitívny človek, ako si bol túto hodnáku. Ja ešte. Taký dneska je taký upršaný deň, že ja si budem spať. Tak sorry, že som ťa zabudil. Články a fotky. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne a ďakujem aj všetkým poslucháčom, ktorí sa registrovali a prišli na dnešný webinár s Milanom. A tiež by som vás chcel pozvať na zajtrajší webinár, ktorý bude tiež týkať sa nejak marketingu. A bude to Google webinár a na tému Zostaňte v online svete v bezpečí. Takže určite choďte na váš Facebook alebo Instagram a registrujte sa cez registračný formulár. Tešíme sa na vás aj zajtra. Ďakujem. Čaute. Ahoj. Majte sa. Dovidenia. Ahoj.